Volám sa Barbara Kmecová, pochádzam z Malaciek, zo západného Slovenska, ale študujem už 5. rok na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Na obore grafika, teda v magisterskom už sa to mení na voľné výtvarné umenie, čo znamená, že je to veľmi voľné. Môžeš si robiť, čo ťa baví a čo chceš, keď si to vieš obhájiť a keď to spravíš dobre. Teraz vlastne posledný semester som bola na stáži v Taliansku a skorej som sa inšpirovala svojim nejakými zážitkami alebo proste si všímať tých ľudí, akí sú a ten obyčajný život, ktorý vlastne my, jak obyčajní ľudia, ne nejaké super hviezdy, alebo teda nenarodili sme sa v Londýne, kde proste budeš slavný a populárny, neviem čo ani nechcem byť. Ale také proste veci z bežného života, ktoré si človek možno ani tak neuvedomí, ale keď tým, že vlastne opustí ten domov alebo zmení to prostredie, tak zrazu začne vidieť, a prečo to proste nemôžeš robiť doma, keď proste nemusíš cestovať do Anglicka alebo niekde, ja neviem, za hranice ďaleko, aby si mohla realizovať to, čo ťa baví, alebo že ľudia sú všade takí istí, len sa mení reč. Aj to z toho vyplynulo. Ja aj nejakú príhodu. To všetko bolo každý deň dačo sa dialo. No, mala som aj šťastie na začiatku, lebo som nemala žiadne ubytovanie, keďže to je proste všade problém si zohnať nejakú izbu z študentského grantu, že si nemôžeš platiť proste nejakú drahú. A potom som písala takej pani, čo vlastne z toho štúdia mi dohodili, ona, že takže môžem ma ubytovať, že budem bývať s ňou. A ja, že dobre, že ona má voľnú izbu potom, že, ale ona zabudla, že v oktobri je to proste obsadené, tak potom mi našla náhradnú. Tak som bývala v takom podkroví u takých jej známych, čo mi tam nechali zadarmo ubytko. To bolo celkom pekné. A to, že jak tam jedla. Tak som mala mesiac zadarmo ubytko. Čo ti maminka pečie, tak keď skončím túto školu, budem vymýšľať slogany na bábovky alebo na fidorky. Fidorka je keksík, veľmi dobrý. Dobre. Ja sa volám Margareta Brozová, študujem na Akadémii umení v Banskej Bystrici magisterský stupeň. Bakalára som vyštudovala v Ostrave, obor tvorčí fotografie. Som z Oravy, z takého krásneho regiónu na Slovensku. Máme tam nádhernú prírodu, mám to tam veľmi rada. A to je vlastne tiež aj moja inšpirácia. Veľa sa zaoberám prírodou, veľa fotím prírodu, robím autoportréty, tiež aj v prírode alebo inak. Mala som taký projekt, ktorý sa volal Prejav osobnej starostlivosti a som si povedala, že každý jeden deň musím ísť do prírody a urobiť autoportrét. Takže som mala kopu, veľa fotiek, chodila som každý deň niekde inde, lebo to mám z bytovky, vlastne vyjdem vonku a som na kopci. Tak čo ma tak uchváti, neviem, svetlo. Mám strašne rád také dobré svetlo. Chodím väčšinou, keď zapadá slnko, bo vtedy sú krásne dlhé tiene a keď je pekné svetlo vonku, tak to akože my máme z balkóna výhľad na kopce. Úplne krásne, akože vidno tam aj bytovky, aj všetko, ale v diaľke sú kopce a mala som aj taký projekt, že som vlastne vždycky, keď je krásne svetlo, tak si to odfotím nejak proste, alebo niečo, keď je zaujímavé, tak som mala vlastne aj taký projekt, že som mala tieto fotky, ktoré sa mi nazbierali časom za roky, tak som mala strašne veľa fotiek tých kopcov, čo sú z nášho okna, takže som ich spojila do jedného zošita a bolo to také akože prepojenie toho, že si vlastne fotím len tak z okna a vznikajú z toho pekné zábery a tak. Akože veľmi veľa sa venujem autoportrétu, vlastne aj tuto budem vystavovať autoportrét a ono je to skôr tak, že keď mám nejaké emócie akože silné, že smutok alebo tak vždycky idem fotiť. Proste ja sa z toho vyfotím
prestanem na to myslieť, vložím to do tej fotky a mám to za sebou. Takže nie je to tak, že by som odfotila, z toho mala emóciu, ale skôr, že mám emóciu a to odfotím. Mala by som robiť také projekty nejaké, akože, že by som nejak priblížila viac ľuďom to umenie, že chcela by som, aby sa ľudia naučili, čo je pekná fotka, aby vedeli, že keď sa chcú odfotiť akože portrét, tak nie je potrebné, aby na seba niečo dávali, aby niečo držali v ruke, že proste, že portrét môže byť pekný aj tak, že človek proste sedí a je pekný tak, ako je, že ho stačí nasvietiť, lebo ľudia väčšinou proste sú takí nervózni, keď stoja pred objektívom a potrebujú niečo do ruky a nejakú rekvizitu a ja to nemám rada, ja proste mám rada, keď je čistý, pekný portrét a rada by som bola, keby nejak sa to ľudia naučili a že by to vedeli oceniť a že by som vlastne takýmto štýlom mohla. Takže zdravím, moje meno je Mária Dendisová, pochádzam z Levíc a študujem na Akadémii umení v Banskej Bystrici na katedre grafika, momentálne odbor voľné výtvarné umenie. Som piatačka. Takže vlastne ja pracujem s grafikou, čiže so všetkými, s väčšinou jej médií, čo sa týka od hĺbkotlače až po sieťku, vlastne takisto lino. Asi jediné taká vec, čo u mňa tak chýba, je ten drevorez alebo drevorit, ktorému sa tak venujem tak pomenej, ale po väčšine vlastne tieto všetky tie klasické grafické techniky sa snažím využívať a taktiež ich používať aj na nejaké objekty alebo inštalácie. Čiže vždy, keď urobím nejaký objekt alebo inštaláciu, tak musí to obsahovať grafické médium. Alebo teda ani nie musí, ale chcem, aby to obsahovalo grafické médium. No, ja kreslím vlastne akože od 5 rokov, lebo som v kuse chcela kone, aby mi otec nakreslil, tak som mu vždy hovorila, že nech mi kreslí kone. Tak proste už ho to raz prestalo baviť, tak mi nakreslil takého konia, také paličky špatného proste. Tak som vlastne veľmi nespokojná, tak som sa naštvala, že ide si nakresliť konia. A keď som si ho nakreslila, tak pozerám, celkom dobre, že nepotrebujem, aby mi on kreslil teraz kone, takže celkom mi to ide, odtedy som si tak kreslila a také blbosti, že proste neviem, barbiny, neviem, oblečenie, takže mala som vždy k tomu vzťah, tak no. Takže toto je vlastne tá moja bakalárka, o ktorej som hovorila. Vlastne má to reprezentovať ako keby taký oltár, alebo povedzme také niečo, že proste, má to byť vlastne oltár, ale vlastne je to také niečo aj ako paraván, že to má obsahovať aj tú intimitu, tak, alebo proste, že nejaké zakrývanie. Proste téma bola taktiež, že som rozoberala slovenské médiá a médiá tak všeobecne, ale väčšinou tie slovenské mediálne celebrity a to, ako ich obyčajní ľudia vlastne považujú, ako si ich tak už štilizujú do takej božskej podoby proste a obdivujú ich. A majú pred sebou, majú na očiach také ružové okuliare, že proste pripisujú im nejaké zásluhy, ale popri tom to fakt tak nie je. Proste oni majú byť ako také nejaké novodobé ikony slovenské, ale popri tom nájde sa tam také, že proste ľudia ich vlastne nemajú prečo až tak obdivovať. No a je to vlastne také smiešné, že z týchto ľudí vlastne oni akože tak k ním zliadajú, ako keby boli fakt nejaký, ako keby bol niekto ako Ježiš alebo Panenka Mária, alebo proste takéto dačo, tak to vlastne bola aj tá symbolika toho ukrižovania, lebo toto je náš moderátor. Moderuje jednu reláciu, kde vlastne ľudia mu akože píšu, že či im nesplní nejaké sny. A vlastne on tam za nimi príde a plní im tie sny, ale vlastne na úkor toho, že tam spovedá nejakého chlapca na vozíku a sa ho pýta, že a ako sa ti to stalo, proste. Čiže burcuje tých ľudí až dovtedy, kým sa tam nerozplačú. Proste vyťahuje všetky hnusné detaily a vlastne, aby ľudia videli v televízii tie emócie, áno, ako sa rozplakala, áno. Takže dostanú niečo akože na revanš,
Proste, ale tá dráma, to, čo tam akože s tými ľuďmi robia, tak nemyslím si, že je to všetko akože v poriadku. No a vlastne išlo o to, že on sa tam vždy tvári ako ten martýr, ako ten spasiteľ, čo niekomu pomáha a vlastne ľudia ho tak aj vnímajú, že proste, že napíšme do modrého z neba a neviem čo, že on vyrie Vilko, splní nám toto a toto. No tak, takže tak. A vlastne tu sú ešte aj ostatné tie slovenské, tu sú tiež speváci, komentátorka. Takže ja som si urobila z nich takú, ako keby povedzme, že srandu. Čiže nemá to byť až, možno, že je to dosť ofenzívne, ale tak neviem. Volám sa Eva Taraková a pochádzam z okresu Veľký Krtíš Nenince, to je neďaleko Maďarska. A už od malička som bola vychovávaná v materinskom jazyku a duchu maďarskom, takže preto viem aj po maďarsky. No a potom som sa hlásila na strednú školu do Banskej Štiavnice na reštaurovanie a konzervovanie omietok a štúk. A to ma bavilo celé 4 roky, aj keď som chcela ísť aj na zdravotníckú strednú, ako sestra. Ale nakoniec som sa rozhodla na Štiavnicu. To moje trápenie ma inšpiruje napríklad dlhodobá depresia napríklad, ktorá ako diagnóza, hej. Takže tá ma inšpiruje, aj keď niekedy by som povedala, že ma skôr neposúva moc. Zatiaľ na prieskumoch boli to väčšinou, čo sme mali tému alter ego v prvom ročníku, teda tuto už na výške. Ale na strednej, no ako som zmaturovala, potom som rok bola na knih a knižné väzby a vtedy som reštaurovala fasádu v Banskej Štiavnici. Mešťackú budovu, takú nárožnú. Teda to s kolegami samozrejme nie je úplne sám. Aj keď nebrali na to moc ohľad, lebo mám len strednú školu a predsa ten, čo má vysokú školu reštaurovania, tak je viac popredí. Ale prelúskala som sa aj cez to a doreštaurovali sme to až do konca. A ešte sa to ide znovu reštaurovať ešte, lebo tam niektoré veci neboli už financie, tak už sa to nedokončilo úplne. Hovorila moja kamarátka, že študujú s údivom. Tak to začínam preberávať a už viac sa udivujem, že nie nad svojimi depresívnymi myšlienkami, ale skôr nad tým, že aká je vonku krásna krajina, čo všetko ponúka, tie farby. A neustále, keď cestujem busom alebo vlakom, tak obdivujem krajinu a schováram sa s ňou cez sklo.